Ja by som rád začal teda štvrtú v poradí panelovú diskusiu. A chcel by som teda privítať, teda zopakujem možno tému. Tu si asi úplne nepamätám. Ale je to niečo ako, či sa dá nájsť atraktívna práca aj v takýchto netradičnejších odvetviach, ktoré tu máme zastúpené štyri. Ja som veľmi rád, že sa nám, ako som už hovoril na začiatku, sa nám podarilo zohnať úplne tých najseniornejších zástupcov veľmi zaujímavých organizácií. Takže by som rovno predstavil pána Alexeja Fulmeka, ktorý šéfuje vydavateľstvu Petit Press. Stanislava Boledoviča, ktorý má na starosti Teach for Slovakia, to je vlastne slovenská odnož celosvetovej organizácie Teach for All. Branislava Kleskeňa, ktorý hovorí, že nemá oficiálne žiadnu funkciu v nadácii LEAF, ale v podstate je tam capo di tutti capi. A Štefana Kiša, ktorý je zástupcom riaditeľa v Inštitúte finančnej politiky. Rád by som pripomenul teda, že máme tu zase našu technickú vymoženosť. Takže môžete jednak klásť otázky na slide.do/manageria. A taktiež môžete hlasovať v dvoch našich anketách. Máme dve anketové otázky, na ktoré by sme radi počuť vaše odpovede. Jedna je, ktorú požadoval jeden zástupca z panelu, a to, či by ste boli ochotní ísť na 2 roky učiť do nejakej málo privilegovanej oblasti Slovenska. A druhá otázka sa týka toho, že ak by ste chceli ísť takouto nejakou netradičnou cestou, čo by vám tá netradičná cesta musela ponúknuť? Takže či proste budete spokojní s menšou odmenou, alebo potrebujete väčšiu odmenu za to, že pôjdete takouto netradičnou cestou. Takže toľko tie dve anketové otázky. My sa budeme potom postupne pozerať na to, že ako to vyzerá. A samozrejme nezabudnite pokladať vaše otázky, pretože nakoniec je to diskusia pre vás. Úplne ideálne, ak sa budete hlásiť a klásť tie otázky osobne. Sme tu tak relatívne komornejšie, takže to je ideálna varianta. Alebo alternatívne samozrejme aj prostredníctvom slajdu je to v pohode. Takže ja by som začal a v podstate ja by som začal takou asi úplne na úvod trošku nech tým, že máme trošku také rôzne kariérne cesty, ktoré majú naši panelisti za sebou, tak ja by som im v tom prvom momente nechal, nech odprezentujú, že vlastne prečo sa rozhodli pre tú organizáciu, v ktorej sú a ako sa tam dostali. Tak, pán Fulmek. Začnem ja. Tak nás zaradili do netradičných zamestnávateľov, tak si tú kategóriu nazvali. Zrejme preto, že sme sa neumiestnili medzi štandardnými zamestnávateľmi v poradí, ale tak Petit Press je v zásade normálna mediálna organizácia, ktorá vydáva na Slovensku 31 titulov, čiže môže trošičku ako keby inde profilovo, než ako je to normálny komerčný subjekt. Proste úplne normálny komerčný subjekt, ktorý, hoci je to teda mediálna oblasť, ktorý je postavený na tom, že produkuje zisk, produkuje profit. Čo je teda veľmi dôležité, pretože bez ekonomickej nezávislosti, to znamená bez toho, aby vydavateľstva produkovali profit alebo akékoľvek mediálne organizácie, nemôžu byť nezávislé. Na tom sme postavili filozofiu vydavateľstva v 93. Čiže ja som sa ocitol v tom vydavateľstve tak, že som ho založil, čiže ja v zásade celý život nepoznám nič iné, len ťažkú prácu pre denník SME.
posledných 5 rokov už ľahšiu, aj keď teda začína byť čoraz ťažšia kvôli teda tomu nášmu vlastnému úspechu na online. A táto organizácia vznikla v roku 90-93 a tým pádom, keďže tá otázka bola stručná, tak stručne odpoviem, čiže ja som sa dal na túto dráhu, pretože som denník SME založil a nič iné som proste nepoznal. Pred 93. som pár rokov robil vlastne novinára v denníku SME, až kým nás Mečiar nevyhodil, ale zase v knihe Jozefa Majského som sa dočítal, že aj on je zakladateľom denníka SME, tak teraz už som si neistý, že či teda som ho naozaj zakladal ja, alebo Majský. Tak ďalší panelista. Ja, aby som nehovoril stereo. Tebe. A, no, v prvom rade, ja som sa do tejto oblasti dostal práve cez ten tradičný biznis, tak ako predchádzajúce tri panelové diskusie boli predkané ľuďmi z bank a z konzultingových spoločností, tak v týchto som pracoval posledných skoro 10 rokov, takže to je niečo, čo ma asi stále veľmi silne definuje. Ale po istom čase, a ten čas by sa dal definovať ako čas, kde som získal skúsenosti, po ktorých som mal pocit, že sa viem postaviť na vlastné nohy a možno vybudovať niečo sám so skupinou ďalších ľudí, takže ako pán Fulmek vybudoval SME, tak ja som cítil, že už niečo by som dokázal, tak som sa začal zamýšľať, že čo by to malo byť a aj keď poznám kolegov, ktorí boli pri vzniku nových bank, tak mne to, musím povedať, absolútne nedávalo zmysel a začal som teda premýšľať, že čo na Slovensku má zmysel a došiel som k tomu, že podľa mňa je to školstvo, je to vzdelávanie detí, pretože tomu, keď sa nebudeme venovať, tak veľmi zle skončíme, keď nie my, tak naše deti a naši vnúci, takže toto bola nejaká moja cesta. Organizácia Teach for All je už len výsledkom tohto hľadania, že pozrel som sa, čo vlastne už vo svete funguje a v rámci vzdelávania a školstva je toto, dá sa povedať, ako top brand, možno len jedno číslo za všetky. A na Harvarde je to top 3 zamestnávateľ, to znamená na prvom mieste tradične myslím, že McKinsey, druhý je možno Google, alebo si tie priečky vymenili a v tomto roku 20% absolventov Harvardu sa hlási za učiteľov v rámci Teach for All a táto organizácia si vybere každého 5. najlepšieho absolventa Harvardu, takže naozaj je to elitná značka a preto som sa rozhodol, že by som ju priniesol na Slovensko. Môžem. Ďakujem. Tak ja tu zastupujem organizáciu LEAF. My sme organizácia, ktorá sa snaží podporovať rozvoj mladých, talentovaných ľudí v takých troch hlavných oblastiach. Jednak robíme vzdelávanie pre stredoškolských študentov. Potom druhá vec, sa snažíme riešiť nejakým spôsobom adresovať odliv mozgov zo Slovenska. Za tretie snažíme sa robiť nejaké aktivity pre rozvoj mladých profesionálov v organizáciách. Tak to je približne taká organizácia, ktorú sme založili asi pred pol druhá rokom. Ako som sa tu dostal, tak podobne tiež som mal, väčšinu svojho času som trávil v biznise. V nejakom bode ja som mal celý život záujem o vzdelávanie, tak v nejakom bode som sa k tomu dostal a myslím, že v nejakom bode som sa dopracoval k tomu, že som chcel niečo pomôcť vybudovať úplne nové. Tak myslím, že tak som sa k tomu dostal. Pre mňa to bolo, mne sa páči akoby aj rôzne aj biznisové, aj nebiznisové organizácie, ale môj záujem bol vždycky o vzdelávanie, takže som chcel niečo urobiť, čo by bolo veľmi dobré. A myslím, že potom, prečo som pomohol založiť ten LEAF, bolo také dva hlavné dôvody. Jedno bolo, že mne sa veľmi páčila akoby ašpirácia na ten dopad, ako môžeme pomôcť rozvoju jednotlivcovi a tým pomôcť prispieť akoby k ďalšiemu rozvoju celej krajiny. To bol jeden taký veľký dôvod a druhá bola taká, mne sa veľmi páčila akoby taká ašpirácia na vysokú kvalitu, na čokoľvek budeme robiť. Tá kombinácia tých takých dvoch vecí bolo niečo, čo mne hovorilo, že to by bola dobrá vec skúsiť založiť takúto organizáciu. Dobrý večer. Ja som z Inštitútu finančnej politiky, čo je analytický útvar na ministerstve financií. Rozmýšľal som, alebo teda takto, na ministerstvo, alebo na inštitút som nastúpil v roku 2005 ako absolvent. Predtým som robil novinára a odtedy som teda tam. Čo odpovedť na otázku, ako som tam prišiel, prečo som si vybral tú inštitúciu. Hľadal som zaujímavú prácu v tom čase. Cieľ nebol len ministerstvo, boli tam niektoré alternatívy, ale mal som nejaké predstavy, ako by mala vyzerať moja práca. A v princípe sa mi naplnili.
Rozmýšľal som, prečo sme my zaradení do panelu medzi netradičnými zamestnávateľmi. Nekonzultoval som to s organizátormi, ale napadajú ma dva dôvody. Prvý je, že sme... Lebo ste robili novinára, to je logické. Napríklad. Ale to myslím, že nevedeli mimochodom. Ale... Napadajú ma dva dôvody. Prvý, že sme verejný sektor. Napriek tomu, že veľa ľudí na Slovensku aj všade na svete pracuje vo verejnom sektore, sú to všetky ministerstva, obvodné úrady, krajské úrady, ich veľa. A takisto sú to napríklad učitelia, do veľkej miery aj dokonca aj lekári a sestry sú, a zdravotné sestry sú nejakým spôsobom, dá sa povedať, verejný sektor. Teraz znamená to, že naša primárna motivácia nie je dosahovať zisk, čo je tá typická poučka v súkromnom sektore. My máme iné ciele, a to je verejný záujem, ktorý sa snažíme naplňať. A druhý dôvod, prečo sme možno netradiční, je to už v rámci tej množiny, ktorú nazvem, že verejný sektor, na Slovensku, aj v iných krajinách, najmä menej rozvinutých možno, je také povedomie, že v štátnej správe robí ten, čo teda nič iné nedokáže robiť, má tam veget, pracuje od 9. do 4. V princípe pohodička, žiadny stres. Myslím si, že naša inštitúcia je v rámci celej štátnej správy trochu iná. Určite nie je jediná. Takýchto, nazvime to, pozitívnych ostrovčekov by som našiel v štátnej správe viacej. Ale toto bolo jedno z kritérií, ktoré som mal pri hľadaní práce, že chcem pracovať na niečo motivujúcom, niečo, čo je zaujímavé, prináša nejakým spôsobom nejaké výsledky. V prvom rade pre ľudí je to zadlženie pre samého seba, potom nejaké ďalšie vyššie ciele, o tej nebudem rozvádzať. Ale to bol ten dôvod, myslím si, že v takejto inštitúcii pracujem. Je ich aj v štátnej správe viacej. Analogiu môžem nájsť aj v súkromnom sektore, teda inštitúcie, ktoré sa venujú podobným typom činností, ale majú iné poslanie. Takže možno toľko na úvod. A kde ste robili novinára? V Hospodárskych novinách. Jasne, ďakujem. Ja myslím, že je veľmi zaujímavé, že máme tu ľudí, ktorí vlastne všetci robili do určitej miery nejaký druh biznisu a napriek tomu teraz sa nachádzajú... Áno. A niektorí sa teraz sa nachádzajú na rôznych častiach toho akoby zamestnaneckého spektra. Ja sa cítim trocha, že tu bol nejaký útok na organizátora, takže ja ho odpoviem. Netradičné cesty sme to nazvali preto, že keď sa spýtame študenta, kam chce ísť štandardne pracovať, tak sú to väčšinou proste nejaké veľké korporácie, sú to nejaké konzultantské firmy a takéto spoločnosti, takže predsa len sme hľadali nejaké také trošku zaujímavejšie príbehy, ktoré troška oživia ten príbeh. Si mali dať, že zaujímavý zaujímavý. Áno, ale to by sa možno urazili tí iní. Dobre, tak ja by som na to trošku nadviazal. Ja vidím, že vo svete začínajú byť dôležité aj nejaké iné veci, nie iba tvorba zisku, proste, ja neviem, pred nejakými 20-30 rokmi sa nikto nejako veľmi nezamýšľal nad tým, že proste je tu nejaká korporácia, ktorá generuje zisky a to je všetko. Teraz sa hovorí o rôznych social enterprise a o nejakých takýchto konceptoch. Ako to vnímate? Je proste čistý biznis, či sa tvorba zisku ešte akoby dlhodobo udržateľný koncept? Bude sa to rozvíjať, alebo je treba sa na to pozerať nejakým iným spôsobom? Tak ja opäť konkrétne budem hovoriť za nás, lebo v zásade vydavateľstvo funguje, a vrátim sa potom aj všeobecnej odpovedi o nejakej aj spoločenskej zodpovednosti firiem, o tom, čo firmy majú robiť, ako sa stávajú proste aktérmi celospoločenských dejov. Ale v prípade vydavateľstva je to vlastne taký prázvláštny svet, pretože redakcia, pokiaľ teda má vydavateľstvo fungovať normálne, aj keď teda mnohí alebo niektorí ľudia o tom pochybujú, tak na Slovensku vlastne tá vydavateľská scéna veľmi štandardná. To znamená, tá redakcia je oddelená de facto od kompletného obchodu kvôli tomu, aby neboli
žiadne vplyvy na obsah z pohľadu inzertných klientov, z pohľadu nejakého typu biznisového tlaku. To znamená, vydavateľstvo vlastne robí svoj obchod, predáva inzerciu, samozrejme usiluje sa mať produkt, ktorý by mal byť čo najlepšie a čo najčítanejší, lebo inak sa tam nedá predávať inzercia, inak ho ľudia nekupujú, ale v princípe je to veľmi taká ako keby nesúroda a nesúroda hmota, sú to dva absolútne odlišné svety a je to možno, že aj tiež jediný biznis, kde vlastne vydavateľ zodpovedá za všetky súdne spory, čiže za všetky ekonomické dôsledky písania novinárov a tí novinári vlastne ako keby nemajú ani pred súdom tú zodpovednosť. Samozrejme, môžete akoby priamo na novinára podať trestné oznámenie, ale poväčšinou to vlastne ako keby ide cez občiansky zákon a cez ochranu osobnosti, čiže ide to priamo na vydavateľov. Takže v princípe u nás je to vlastne ako keby rozdelené, to znamená, tá redakcia v princípe ako keby sa nestará o tvorbu zisku, ale stará sa o to, aby tie informácie boli čo najobjektívnejšie a nezávislé, keď to tak zovšeobecním a tá biznisová časť a tá vydavateľská časť sa snaží zarábať peniaze. A čo sa týka proste toho presahu, tak vlastne svet je, ten tvorba zisku je samozrejme kľúčová, lebo bez tvorby zisku akoby firmy umierajú, ale je evidentná snaha vlastne všetkých korporácií presahovať vlastne akoby tento, tak povedať, primitívny horizont, tak ako ho vnímajú, to znamená tvorba zisku nie je vlastne ako keby, alebo nesnaží sa byť primárnym cieľom, to znamená zisky, ktoré tie korporácie robia, chcú vlastne investovať do spoločnosti a usilujú sa o to viac alebo menej úspešne. Aha, vy máte, dobre. Tak to vrátim vám. Sredám. Ja by som si možno pomohol videom, ktoré som nedávno videl na TEDe s Danom Palotom, ktorý vlastne hovorí, že aj to, čo tradične sa nenazýva biznis, napríklad charita, filantropia, nezisková oblasť, je biznis. A on hovorí, a mne sa to veľmi páči, že je to biznis s láskou, alebo biznis s dobrom, alebo biznis s pomocou druhým ľuďom. A biznis v tom zmysle, že to na konci dňa musí niekto zaplatiť, niekto si to musí kvázi kúpiť. A ja sa na takto pozerám rozhodne aj na Teach for All. A napríklad včera veľmi taká osobná nedávna skúsenosť je, že si kúpila túto myšlienku jedna z veľkých finančných organizácií a je tam presne nejaký dôvod, prečo si to kupuje a niečo z toho získava. Akurát ten netradičný svet voči tým takým klasickým firmám typu vyrábam plechovky s nejakým nápojom, má nejaké náklady, niekto si to kúpi a to celé proste takto funguje, že ten, čo to zaplatí, ten to aj dostáva, tak tento netradičný biznisový svet má zložitejšie fungovanie v tom, že ten, kto to kupuje, nemusí byť ten istý, kto to kvázi vypije, ten nápoj. Hej? Takže napríklad Teach for All v Amerike tradične kupujú bohatí ľudia, ktorí považujú za strašne dôležité to, aby krajina bola vzdelaná, pretože, a majú veľa dôvodov, jedna z nich je, že chcú, aby ich deti žili v vzdelanej krajine, druhý, že vedia, že vzdelanie znižuje kriminalitu, že vzdelanie vedie k vyššej ekonomike, nižšej nezamestnanosti. Proste majú nejaký dôvod, prečo sa rozhodli zhruba, dajme tomu typicky tí bohatí ľudia 5 až 10% svojho príjmu si za to nekúpiť Coca-Colu, ktorú sa mu vypijú, ale kúpiť si vzdelanie, ktoré nakoniec vypije niekto iný. Typicky práve tí ľudia, ktorí to najviac potrebujú, pretože keď to vzdelanie nedostanú, tak potom práve vzniká tá kriminalita a ďalšie neduhy. Takže pre mňa, Rado, na tú tvoju otázku, ja sa tiež cítim, že som v podstate v nejakej forme biznisu, akurát ten klient, ktorému to kúpujem, nie je ten, ktorý to vypije, ten, kto to vypije na Slovensku Teach for All, respektíve Teach for Slovakia, typicky bude veľmi zaostalé dieťa z chudobnej rómskej komunity, ktoré za normálnych okolností by dostalo veľmi mizerné vzdelanie. Bolo by tak, ako zvyšné deti z komunity na 95% nezamestnané a zhruba na 50% by páchalo nejakú mieru kriminality. A preto ja a mnohých ďalší ľudia, jednotlivci alebo tá včera, tá finančná inštitúcia, verím, že si kúpia tento produkt, aby niekto mohol byť vzdelaný. Dobre, teraz čo dodať po takýchto vystúpeniach? Asi to, že určite budú vždy existovať a bude ich väčšina firmy, inštitúcie, ktoré sú motivované ziskom. Podľa mňa teda to vyplýva z princípu fungovania modernej ekonomiky, ako ju poznáme v modernom svete, aj z podstaty jedincov,
že každý sa chce mať lepšie, svoju inštitúciu posúvať a robí to tým, že dosahuje zisk a že teda chce na tom zarobiť, čo je úplne v poriadku. Zároveň ale podľa môjho názoru veľmi zaujímavé, no je to naozaj super, že na Slovensku sme dospeli do nejakého štádiu rozvoja ekonomiky, kedy tu existujú takéto inštitúcie, ako moji dvaja kolegovia vedľa mňa, ktoré sa zaoberajú, ako sme to už nazvali, teda niečím netradičným v zmysle, že menej vyspelé krajiny majú rádovo iné problémy a nezaoberajú sa do takej miery takýmito sofistikovanými problémami ako vzdelávanie, ako odlev alebo teda prílev mozgov a takýmito záležitostiami, ktoré v konečnom dôsledku sú najlepšia investícia pre ekonomiku, pretože môžeme sa dočítať, že práve vzdelávanie je to najlepšie, kam by sme mohli ako krajina investovať. Čiže podľa môjho názoru je dobrá správa pre nás, že takéto inštitúcie vznikajú. Dúfam, že sa im bude dariť a naplňať svoje poslanie. Ja by som dodal len dve malé veci, že ja som mal trošku problém s tou otázkou, ako bola položená. Podľa mňa ako budú vždycky existovať rôzne typy organizácií, niekto zameraný len na zarábanie peňazí, niekto len na robenie dobra, niekto kombináciu toho, proste vždycky to bude záležať na tom, čo ľudia chcú, akoby niekto má rád to, niekto to, mení sa to v čase. Ale ja myslím, že tá dobrá stáva, absolútne súhlasím so Števom, že myslím, že žijeme v takej dobrej dobe, že proste môže, že to spektrum je široké. A keď niečo, tak podľa mňa akoby ten trend, akoby tie príležitosti pre mladých ľudí sa budú len zlepšovať. Proste sa dejú dve veci. Za prvé, že okej, nie sme možno, že najbohatšia krajina na svete, ale patríme medzi ekonomicky tie vyspelejšie, takže proste zdroje budú na to. A to sú ako príklady toho, že tu takéto organizácie vznikajú, takže sú zdroje na to, aby sa proste dávali aj na netradičné cieľenie, ako niečo na zlepšovanie verejného blahobytu, by som povedal. A za druhé, je záujem ľudí o tom. To znamená, že ako ľudia, mladí ľudia majú záujem treba o tom, ako byť súčasťou niektorých organizácií, ktoré sú netradičné z tohto pohľadu. Takže tá dobrá správa je, že to spektrum bude široké, je na ľuďoch, ľudia si môžu vybrať proste. A bude ich viac? Ja osobne odpovedne, že neviem. Ja to neviem predpovedať, ale by som si typol, že áno, pretože tu súvisí to proste len ako podľa mňa funkcia makroekonom by nám povedal ekonomického rozvoja. Čím viacej bude toho blahobytu, tak bude viacej zdrojov na to, aby sa dávali proste aj na širšie účely, ako proste diverzifikácia, to, čo majú ľudia radi. Bude viacej zdrojov, ľudia budú hľadať akoby nové príležitosti sebarealizácie. Takže ja by som bol prekvapený, ak by ten trend podľa mňa bude taký, že áno, tých organizácií bude viacej. Keď sa pozrieme o horizonte 10-20 rokov, tak by som si tak typol. Super, ja by som teraz dal takú vsuvku o motivačnej teórii. Asi poznáte Maslova a poznáte proste všelijaké teórie o motivácii. Ja som sa vás na začiatku snažil namotivovať, že kladte otázky a tak, hláste sa. Len z toho dôvodu, že proste z takého toho akože vysokého, toho, aby ste sa... ten self-actualization, že proste, aby ste si pomohli. Ale tak teraz to skúsim ináč. Mám tu ešte 4 lístky na tú after party. Tak, super, super. O finančnej gramotnosti. Čo si myslia ľudia o finančnej gramotnosti? Vzdelávanie o finančnej gramotnosti. Tak rádo, keď... Našteva. Môžem sobrať túto otázku. A je určite veľmi relevantná a je potrebné, aby sa to dialo, aby sme na školách, základných, stredných najmä, túto finančnú gramotnosť vyučovali viacej ako dnes.
Ale zároveň dnes na workshope sme mali túto debatu o tom, bavili sme sa o dôchodkovom systéme a o druhom pilieri a mali sme celkom zaujímavú diskusiu o tom, že kde by ste si vložili svoje úspory, kam by ste nasmerovali svoje povinné odvody alebo nepovinné, proste čokoľvek, čo máte. A tá pointa tejto celej, akože aj v rámci policy makingu diskusie je, že ľudia takýmto relatívne sofistikovaným otázkam nerozumejú, čo je úplne normálne, pretože predsa len malá časť populácie má ekonomické vzdelanie a rozumie tomu, aký je rozdiel medzi akciou a dlhopisom. Čiže úlohou vzdelávania alebo verejného sektoru by nemalo byť urobiť ľudí dokonalými v takýchto otázkach. Je úlohou vlády, aby nastavila niektoré takéto rozhodnutia, tak v prospech ľudí pre zlepšovanie blahobytu, ale finančná gramotnosť alebo takéto vzdelávanie to nevyhnutne nevyrieši, ale určite súhlasím s tým, že sa môžeme o niečo posunúť ďalej. Teda to vzdelávanie tohto typu je veľmi relevantné. Ale bavíme sa stále o relatívne nízkych o úrovniach povedomia o tom, že skôr veci typu, že ako si založiť SROčku, alebo ako si vybrať banku, alebo proste otázky tohto typu, ale nie sú to nejaké sofistiky. Je dôležité vedieť rozdiel medzi akciou a dlhopisom, to je, neviem, koľko ľudí tu už investovalo do dlhopisov alebo do akcií, ale to mi pripadá ako stále nedosiahnuteľné pre 90% populácie. Tak som to myslel, že toto by nemal byť cieľ vzdelávania, teda finančnej gramotnosti. Môžeme rozumieť tomu, že berem si hypotéku, čo to pre mňa znamená? To skôr. To asi áno, ne? Tak som, áno. Inak celkom zaujímavý experiment bol, neviem, či máte údaje, či si to pamätáte, koľko ľudí investovalo vlastne do kuponky, keď už bežala kuponová privatizácia, že vlastne koľko percent ľudí investovalo do fondov, to znamená, že nemali do sebavedomia investovať priamo do akcií a že po tých vlastne koľkých dnes už 20 rokov pomaly, že keby takýto test nastal, že koľko ľudí by znovu ako investovali do fondov, že keby znovu prebehla kuponová privatizácia, alebo to by bol jasný ukazovateľ, ako keby, že či sa tá spoločnosť niekam vyvíja alebo nie, že či tí ľudia, ktorým vlastne bol v tom čase rozdaný majetok ako kvázi teda rýchla privatizácia a vytvorenie nejakého akciového trhu, to bol cieľ, že koľko ľudí by vlastne sa rozhodlo investovať priamo do akcií dnes a koľko by ľudí zverilo tie kupóny fondom. A ja sa domnievam, že asi oveľa viacej ľudí. Ak si nemýlim, bolo to 50% ľudí, ktorí zverili vlastne fondom a svoje kuponové knižky a svoje kupony. To je len na margo, akože taký test. Ale podľa mňa sa to hýbe akoby správnym smerom, aj keď jednoducho je to vlastne individuálna záležitosť ľudí a samozrejme ľudia sa zdajú vzdelávať vždy. Dobre, tak poďme možno teraz asi na takú... super. To je zaujímavé, že takéto niečo si všimli, lebo to súvisí s... Ale to si vy nemôžete pamätať pre Boha. To je nemožné. Inak môžem vám dať moje miesto na afterparty ešte jedno, teda, ale ja nepôjdem. My kedysi teda akože celý ten príbeh... neviem, ako ho zostručiť, ale jednoducho spočiatku my sme si uvedomovali teda nevyhnutnosť a potrebu regionálneho spravodajstva pre denník SME a v 90. rokoch vlastne suplovali naše regionálne tituly, ktoré dnes máme, prílohy denníka SME, že ona bola pre východ, pre stred a pre západné Slovensko, bolo 8 strán, dokonca pre stredné Slovensko, keď sme de facto kúpili Smer, tak tam bola 16-stránová príloha. A my sme sa v roku 97-98 rozhodli s cestou investovania do regionálnych periodík, čo sme teda urobili. A tá logika z počiatku bola taká, že my sme vlastne prerábali na tých filiálnych redakciách a mne zišlo na tom, že keď budeme prerábať na regionálnych novinách, tak to vôbec nevadí, lebo tie noviny tak či tak by sme prerábali na tých filiálnych redakciách. Čiže sme začali zakladať a skupovať regionálne noviny a z toho vlastne vznikla
vznikla tá dnešná sieť tých 24 regionálnych novín, ktoré máme. Čiže my sme najväčší producent regionálneho spravodajstva v tejto krajine. Ako nechcem povedať, že sme v regiónoch monopol, lebo stále existujú nejaké 3-4 noviny, ktoré sú zaujímavé. No a mimochodom teda tie regionálne noviny v každom jednom meste porážajú v čítanosti SME, čiže tie regionálne noviny sú oveľa, teda myslím printové SME teraz, ako, alebo nie onlineové, alebo tie regionálne noviny sú oveľa populárnejšie v daných regiónoch ako denník SME a sú aj oveľa rezistentnejšie voči tomu tlaku internetu, čiže majú takého konzervatívnejšieho, stabilnejšieho čitateľa mimo Korzaru. Teraz myslím tú sieť regionálnych týždenníkov, ktoré máme, alebo Korzár sa správa veľmi podobne ako SME. Čiže ono to vlastne ako keby bola zmena filozofie, čiže my sme nešli tou cestou Mladej fronty, ktorá dodnes máte veľmi silné prílohy v rámci denníka, ale išli sme do samostatných titulov a potom teda nakoniec sme tú sieť zjednotili na východe pod názvom Korzára a na strednom a západnom Slovensku pod názvom My a plus sme tam pridali schránkové noviny, ktoré teda sa vkladajú do schránok bezplatne, čiže touto cestou sme išli. Ja teda by som pokračoval, že prečo sú teda tie regionálne čítanejšie? Lebo ja neviem, Nitre napríklad si kúpi regionálny týždenník okolo 12-14 tisíc ľudí a SME si tam kúpi 3 tisíc ľudí. Zrejme tých ľudí viacej zaujímajú tie regionálne informácie, čiže tá masa ľudí si zrejme ako keby vyberá viacej tie problémy, ktoré sú im bližšie. Ale denník SME je špecifický, lebo on je proste extrémne úspešný na webe. My sme vlastne boli absolútne prvé noviny, ktoré boli na webe. My sme boli ešte na akademickej siete v 94. V novembri sme sa dohodli vlastne s akadémiou, že budeme publikovať na akademickej siete denník SME a my sme vlastne nevedeli, že čo z toho vznikne, aká šialenosť, teda nechcem byť tupý, ale z toho internetu. Čiže vlastne ako keby to nebolo ani, že nejaká stratégia. Proste jednoducho, ja som vždy podporoval všetko, čo bolo nové a snažil som sa proste udržať aktivitu tých ľudí, ktorí boli okolo mňa, aby premýšľali a podporoval som nové veci intuitívne, bez nejakých kalkulácií alebo bez nejakých dôsledkov a preto sa ten online tak vyvinul. My sme vlastne potom mali, už v roku 97 bol prvý v úvodzovkách ako onlineový časopis, lebo my sme vydali CD-typ s vloženým CD-čkom a na tú dobu to prekvapujúco veľa predávalo, okolo 4000 kusov, kde vlastne bol kompletný archív novín, čiže my sme si stále uvedomovali, že tá elektronická podoba novín má svoj potenciál, ale zároveň teda tým, ako ten svet bežal, ako tie moderné technológie sa vyvíjali a najmä teda akoby smartfóny a plus tablety, vlastne akože to je teda skutočná revolúcia. To je skutočná revolúcia v zmysle recepcie spravodajstva cez onlineový kanál, lebo vlastne ako tieto zariadenia de facto nakoniec pochovajú ani že printové vydanie novín, printové vydania novín tak ako knihy budú vydávať, len nebudú kľúčovým zdrojom príjmov pre tie vydavateľstva. Čiže tá odpoveď na tie regióny sú rezistentnejšie, pretože teda píšu o problémoch, ktoré sú v tom okolí a sú unikátne v tomto zmysle, lebo tam žiadna konkurencia v zásade nie je. A plus špecifický problém SME je proste obrovský úspech na webe. Ja teraz využijem ešte aby sme trošku možno zmenili, hneď sa dostanem na ďalšiu otázku, ale predsa len je toto nejaké kariérne podujatie, tak ja by som prešiel možno na nejakú takú kariérnu tému, tak skúste povedať, že aké príležitosti majú v rámci vašich organizácií čerství absolventi, alebo prípadne aj študenti, ak máte nejaké príležitosti aj pre študentov, tak začnem asi s Braňom tentokrát. Tak ja by som dal prvom rade kontext. My sme malá organizácia 1,5 roka, takže my nie sme takí. Našim primárnym cieľom tu je skôr akoby ukázať príklad organizácie, nie že by sme tu sa snažili nejak nábor robiť alebo podobne. Ale tie typy príležitosti, ktoré akoby u nás majú ľudia, ktorí sú u nás v organizácii, vidím akoby v dvoch rovinách. Jedno sú buď project management, alebo nejaká, ja to neviem povedať po slovensky, pardon, ale funkčná odbornosť.
projektové riadenie akoby v podstate od nás od A do Z v podstate identifikovať príležitosť, vymyslieť na to nejakú službu, získať na to ľudí a zabezpečiť, že to je proste kvalitné. Tak mám kolegu, ktorý robí niečo, ako robiť s tým odlivom mozgov, tak proste diskutujeme o tom, akým spôsobom môžeme využiť Slovákov, ktorí v súčasnosti sú úspešní, žijú v zahraničí, ako zo zahraničia môžu pomáhať Slovensku. To je zadanie, ktoré ten človek dostane a my tam čakáme na neho proste tak vymysliť, čo by to mohlo byť, akoby, a on prichádza s nápadmi, nejaký proste vymyslí a proste na to organizujeme dneska už nejakých akoby pár aktivity, ktoré môžu, čo môžu Slováci pokračovať alebo čo robiť zo zahraničia akoby. To je akoby príklad toho, čo by som dal ako z projektového riadenia a takých príležitostí tam je X. A potom druhé sú akoby tie funkčné špeciality, ktoré sú ako, ja to neviem preložiť, functional specializations, akoby odbornosti, ktoré sú klasické v každých organizáciách, tak potrebujeme niečo na marketing, na komunikáciu, taká odbornosť tam je, alebo potrebujeme identifikovať ľudí, vlastne keď robíme so študentami a my tých študentov vyberáme, lebo je väčší záujem o to, čo robíme, tak musíme vyberať, tak niekto musí mať nejaké tie odbornosti z HR oblasti alebo psychológie, aby vedel pomôcť akoby identifikovať. Takže tie dva typy, buď projektové riadenie alebo tie funkčné odbornosti. Čo sa týka Teach for All, respektíve Teach for Slovakia, ktorá vzniká na Slovensku, keď Braňo hovoril o viacerých typoch, tu je to jediný typ. A ja teraz neviem, ako to povedať, aby to neznelo elitársky, ale hľadá sa elita. V podstate hľadá sa tá naj... ja teraz hovorím, že na Slovensku to znie zvláštne, ale v Amerike poviem, ako to funguje. V podstate recruiting Teach for America funguje len na 10% tých top škôl, ktoré v Amerike pravidelne rankujú. A z tých prihlásených študentov sa vyberá zhruba 10% tých najlepších, ale teraz, aby to nebolo také samoučelné elitárstvo, že my chceme byť tí najlepší, tá logika za tým je tá, že táto organizácia verí tomu, že to, ako dopadne industrie, a v tomto prípade tá industrie vzdelávanie, závisí v prvom rade od toho, akí sú tam ľudia. A keďže Teach for All verí tomu, že vzdelávanie je extrémne dôležité, tak považuje za svoju prioritu, aby naozaj tí absolútne najschopnejší ľudia išli do školstva. A zároveň všetci vieme, že to učenie je neskutočne ťažké. Najmä ak máte učiť deti, ktoré sú zo sociálne znevýhodnených prostredí, z rodiny vôbec nemajú návyky sa učiť a to prostredie komunity, v ktorej žijú, je naozaj tiež, neviem teraz slovenské slovo, ale desperate. Proste toto nedáva nádej. Tam je proste obrovská nezamestnanosť, kriminalita a tým deťom sa fakt nechce učiť a nevidia ani zmysel v tom sa učiť. Takže ten učiteľ alebo ten človek, ktorý príde z toho Harvardu, v prvom rade nemusí vedieť učiť. On v prvom rade musí byť neskutočne silný líder a človek, ktorý presvedčí dieťa, ktoré celý život proste žilo v nejakom mindsete, že to je inak. Hej? Že naozaj to učenie je cesta k šťastiu, že naozaj naučiť sa dá a že naozaj to dieťa v Amerike sa môže dostať na top školu a mať život iný, než tá komunita, z ktorej prichádza. Takže k tej rado k tvojej otázke, Teach for America a časom Teach for Slovakia, ktorá sa práve rozbieha, hľada tých najlepších ľudí, ktorí si najviac veria, že dokážu vplývať na druhých ľudí. V angličtine majú na to také slovičko, že líder. A čo je na tom, takže tá organizácia hľadá lídrov a čo je na tom zaujímavé a prečo sa im naozaj tak masovo hlásia, že každý piaty Harvardiak sa tam hlási, že chce ísť robiť to, čo na Slovensku vyzerá ako nezaujímavý job, je, že to v skutočnosti je zaujímavý job, pretože kým normálne človek po škole nastúpi ako analyst do banky alebo ako junior consultant niekde do poradenskej firmy, kde možno pracuje s jedným, dvoma ľuďmi, tak v rámci Teach for All on dostane šancu byť lídrom pre zhruba 20 detí v triede. A to naozaj nie je sranda. Tam ten človek si natrénuje všetky sociálne a ďalšie zručnosti, ktoré definujú lídra. Takže zhruba po 2-3 rokoch v triede, kde má špičkového kouča často práve z biznisu, on naozaj sa v tom rozvoji svojich líderských skills posunie dramaticky ďalej, ako by sa posunul v banke, kde by robil analýzy a ďalšie činnosti, kým dostane aj tú líderskú šancu, pretože aj v tej banke ju časom dostane, ale často nie v prvom roku a určite nedostane šancu viesť 20 ľudí. Takže keď to zhrniem, tak Teach for Slovakia bude hľadať lídrov,
ľudí, ktorí hneď po škole si trúfajú na to, že budú viesť 20 ľudí a ktorí v tom dlhšom horizonte chcú túto príležitosť zužitkovať k tomu, aby viedli veľké firmy. Často také neúplne tradičné, ako môže byť napríklad vydavateľstvo alebo, alebo nadácia, ale veľmi často aj úplne tradičné organizácie, ako boli dneska na, na Night of Chances. A napríklad Teach for America má s mnohými týmito špičkovými komerčnými organizáciami dohodu, že vlastne keď skončí človek Teach for America program, tak automaticky môže do spoločnosti nastúpiť, pretože tá kvalita je tam naozaj veľmi vysoká, takže asi toľko. To znamená časť kariéry. Je to štart kariéry? Je to štart kariéry, kde dostávam šancu lídovať 20 detí prvý deň po škole. A je to naozaj, ako by som tak povedal, trhák. A preto to nie je len Harvard, inak aj na Oxforde je Teach First v Anglicku už top 3. Takže kdekoľvek, kde sa ten program etabluje, tak zhruba po 10 rokoch naozaj tí ľudia pochopia, že toto je jeden z tých nemusí byť najlepší pre každého, každá kariéra má svoje čaro, ale že nie je to učenie, nie je to o tom ísť učiť, je to o tom dostať šancu viesť ľudí a naučiť sa pri tom spoznať seba a spoznať druhých ľudí a často aj takých zložitejších na vedenie. A koľko takých príležitostí ponúka Teach for Slovakia? Teach for Slovakia v ďalšom roku plánuje zhruba 50 takýchto príležitostí. Časom to chceme vyrazť zhruba 100. A je to dimenzované na veľkosť krajiny. Ten najznámejší program je v Amerike, kde každý rok nastupuje zhruba 8 tisíc ľudí do týchto pozícií. A ten dôvod je, že nie je len cieľom poslať, koľko som hovoril, 50 učiteľov. To je, ak viete, na Slovensku je 100 tisíc učiteľov, to je kvapka v mori. To veľa neurobí. Bohužiaľ, to veľa neurobí. Takže není podstatou len, že 50 triedám sme pomohli mať kvalitného učiteľa, ale podstata, na ktorej je to škálované v každej krajine, je, že toto má vychovať lídrov pre Slovensko, ktorí v školstve urobia dieru do sveta. Či už cez to, že po tom učení sa dostanú do biznisu a tam budú možno vidieť nejaké synergie, vedia ten biznis prepojiť so vzdelávaním, alebo sa dostanú do politiky na inštitút napríklad u Števa a budú lobovať veľmi, veľmi presvedčivo a veľmi silno za to u ministra, u vlády, aby išlo viac peniazy do školstva, alebo sa stanú riaditeľmi školy, alebo. Takže na Slovensku sme spočítali, že zhruba 100 ľudí, keď každý rok prejde cez tento program, tak za 10 rokov budeme mať 1000 ľudí, ktorí to školstvo radikálnym spôsobom posunú. To ste dobre spočítali. Tak. Malé spočítali. Veľké, veľké tabulky a vychádza to tých 50, 55. Števo, čo u vás? Takže toto je priestor na naše promo, hej? No, ako my lákame študentov, alebo teda takto. My tiež chceme najlepších, preto som tu aj ja, aj s mojimi kolegami, pretože vám chceme prezentovať svoju inštitúciu a možno získať jedného alebo niekoľkých z vás, ale to kritérium bude pre nás, že by mali byť najlepší. A to, čo ponúkame, je prvá taká vec, že my sme inštitúcia, ktorá je pri všetkých dôležitých rozhodnutiach v tejto krajine. Je to unikátna vec. Čokoľvek sa udialo za posledných 10 rokov v hospodárskej politike, sme nejakým spôsobom boli pri tom. Buď sa nás na to opýtali politici, alebo sme robili nejakú analýzu. To rozhodnutie je samozrejme druhá vec, teda tým sa chcem ospravedlniť, ak boli niektoré zlé rozhodnutia, neboli sme my na vine. To je prvá vec. Druhá, teda akokoľvek, opäť klišé to znie, ale máme možnosť sa stretávať s ľuďmi, ktorými sa bežní ľudia nestretávajú, väčšinou sú to politici. Opäť pre niekoho pozitívum, pre niekoho negatívum, ale tak to je. No ale toto sú také trochu rozprávky, že teraz toho sa nenajeme. To, čo ponúkame tiež je, snažíme sa, aby sme boli aj ohodnotením konkurencieschopní. Podľa môjho názoru sa nám to darí, minimálne v prvých niekoľko rokov kariéry ľudí. A tu svoju konkurenciu definujeme ako, alebo teda našu konkurenciu predstavujú inštitúcie, ktoré sa venujú podobným činnostiam, napríklad Centrálna banka, Fiškálna rada vo verejnom sektore, v súkromnom, konzultačné firmy, bankoví analytici, takéto typy inštitúcií. Spomínal som vo svojom prvom vystúpení, že štátna správa, aké povedomie ľudí, to s tým súvisí aj ohodnotenie. My máme vyššiu priemernú mzdu, ako je priemer štátnej správy.
teda toto je už nejaký benefit, z ktorého sa potom nakoniec dá nájsť. A zároveň teda ďalšia vec, ktorá ľudí motivuje, je, ako sa môžu osobnostne rozvíjať, čo im tá inštitúcia ponúka, keď raz v tej inštitúcii skončia a pozrú sa na okolitý svet, že, či teda majú nejakú alternatívu. Čo ponúkame my, je veľmi extenzívny kontakt so renomovanými zahraničnými inštitúciami, ako, teda ekonomickými, ako napríklad Medzinárodný menový fond, moja obľúbená je OECD, Európska komisia samozrejme a ďalšie. A takisto ponúkame veľmi zaujímavé vzdelávanie, teda človek sa učí v práci tými úlohami, ktoré dostáva, ale nevyhnutnou podmienkou je aj absolvovať aj nejaké vzdelávanie. A opäť klademe veľký dôraz na to, aby ľudia mohli ísť tam, kde potrebujú, aby svoje úlohy robili lepšie. Čiže opäť spomenul by som tie isté inštitúcie, ktoré som menoval, ale aj zahraničné univerzity, krátkodobé školenia v princípe najlepších inštitúcie. Oplatí sa ísť aj niekam inde do štátnej správy, alebo iba k vám? Či sa oplatí? Podľa mňa áno. Ako som spomínal, no samozrejme, môžete si to povedať, že teda sa chceme chváliť, ale tak áno, chceme, ale aby sme vás teda zaujali, ale podľa môjho názoru, alebo teda som presvedčený o tom, že sú aj inde v štátnej správe miesta, kde sa dá naplniť to o čom som hovoril. Nie len ekonómov, sú niektoré právnické joby, ale keď zostane pri ekonomických, podobné inštitúty, ako je na ministerstve financií, sa spoločne pokúšame budovať aj na iných rezortoch. Napríklad na školstve v tomto roku taký vznikol. A práve je to výsledok nejakej spoločenskej dohody, alebo proste nejakým spôsobom sme dospeli k tomu, že sa ukázalo, že my potrebujeme viacej takýchto odborníkov, ktorí budú hovoriť politikom, čo majú robiť, bez ohľadu na to, či ich poslúchajú alebo nie. A podľa mňa, že toto je nie jediný, ale jeden z takých dôležitých pilierov toho, aby sa robila lepšia verejná politika. Jednoducho aj v štátnej správe, a opäť to môže znieť na prvý pohľad zaujato, ale možno niektorí kolegovia by to potvrdili, podľa mňa musia byť ľudia, ktorí sú nadštandardne zaplatení, rovnako ako v súkromnom sektore, tí prinášajú vysokú pridanú hodnotu vo verejnom sektore, v tomto prípade tým, že definujú to, čo sa má robiť v krajine, v hospodárskej politike. Ale teda odpoveď na otázku je, že áno, sú, viem o niekoľkých a môžeme sa o nich porozprávať potom, keď budeme o niekto záujem. Dobre, a čo ten taký, akoby, teda ten biznisový pohľad, pán Fumek? Nevadí, že ja som predtým odpovedal na nejakú jednu otázku, že mám o jednu odpoveď viac. Tak my sme, čiže otázka bola, že ako aké príležitosti. My sme veľmi nepriateľská. My sme veľmi nepriateľská, uzavretá elitárska organizácia. Nikoho v zásade akože nechceme príjmať, a keď niekoho príjmeme, tak v zásade bez akéhokoľvek nejakého vstupného procesu hodiny do vody. Istý čas som mal dokonca pocit, že sa meníme na nejakú sexistickú organizáciu, to keď staré vedenie denníka SME odišlo a nastúpilo mladé vedenie denníka SME, 30-tnici, ktorí teda dnes už sú pomaly 40-tnici, alebo už sú 40-tnici, tak by som vtedy povedal, že tak najvýznamnejšia kvalifikácia bola, že teda by tá redaktorka bola pekná. Tak sa mi to akože videlo v nejakom období, čiže ale veľmi rýchlo vlastne pochopili, že toto nikam nevedie, čiže tak sa stalo, že napríklad Múčka k nám prišiel. Akože není to pekná žena. Čiže u nás vlastne ako keby najviac zamestnávame novinárov, a rozmýšľam, že či to je dosť atraktívne, lebo my sme také nejaké Teach for Slovakia, alebo cez nás tí ľudia prejdú, a by som povedal zhruba tak pre 50% ľudí je to de facto nejaký taký kariérny štart, alebo možno, že nie štart, ale nejaká časť kariéry, povedzme ako keby druhý krok, a potom sa snažia sa dostať na nejaký typ lukratívnejších miest. To, čo je atraktívne, je samozrejme moc. Akože tí ľudia majú obrovskú moc, a čo je zároveň teda aj veľmi nebezpečné. Tí ľudia
sa tak, tak mierne pejoratívne to vyznel, ako myslím, novinárov, tak možno aj kolegu toto vyspovedať ako bývalého reprezentanta novinárskeho sveta, alebo naozaj si volia vlastné témy a vlastne je to tak individualizovaná práca, že aj ten dojem napríklad, nielen v prípade denníka SME, ale aj v prípade Hospodárskych novín, ako keby v úvodzovkách tých negatívnych informácií, čo vlastne veľakrát počujem ako stiažnosť, počujem dve stiažnosti najčastejšie, že je veľa negatívnych informácií, alebo druhá stiažnosť, že sa noviny bulvarizujú, čo teda tá druhá strana je nezmysel. Ale nechcem tu rozširovať o tom, že aká kvalita žurnalistiky sa tu produkuje. Principiálne to atraktívne na tom je, že tí ľudia majú obrovskú moc a ja ich vždy vyzývam, aby s tou mocou narábali tak, ako majú silní ľudia s mocou narábať. To znamená nepreužívať ju, proste jednoducho byť tak, ako keby ten, kto má moc, by mal byť tolerantný a chápavý. A to sa častokrát proste akože nestane. Čiže preto tie noviny vyznievajú mnohokrát ako veľmi agresívne. A v rámci ako keby homby za pravdou, tomu rozumiem. A toto si myslím, že je najatraktívnejšie. No okrem toho teda celý ten online-ový vývoj, ktorý sa dostáva úplne niekam inám a ktorý sa dostáva vlastne do toho projektového manažmentu, čo je najatraktívnejšie, lebo keď robíte server na doručenie pizza alebo na doručenie jedla alebo reštaurácie SMS-ka, to znamená, keď robíte vlastne akoby všetky tieto komerčné projekty, ktoré s obsahom alebo s tou pôvodnou funkcionalitou médiá nemá spoločné, tak zase je to klasický projektový management a potom samozrejme množstvo tých obslužných činností, ktoré to vydavateľstvo vykonáva, ale v princípe najatraktívnejšie je to novinárske povolanie a tak rozmýšľam, že ako ja som sa dostal na noviny tak, že máte chuť písať a píšete a ste natoľko otravní a tak dlho píšete, až vás zoberú. Takže otravní ľudia, prosím vás, zastavte sa za pánom Fulmekom. Takže tu bola ešte jedna otázka. Ja mám teda otázku pre každého z pánov. Inú? Pre každého inú? Nie, konkrétno, ale teda, že každý z toho svojho pohľadu, svojho sektora, či si myslíte, že je finančná motivácia pre ľudí pracovať v tom vašom sektore je dostatočná? A či, ale respektíve, ako sa zmení, že sa stalo v budúcnosti? Čo to znamená, že finančná motivácia je dostatočná? To znamená, akože rozprávali ste tu väčšinou hlavne teda o tých ostatných motiváciách a tak ďalej, ale či si myslíte, že tie peniaze, ktoré dostanú za túto prácu, či im bude stačiť v podstate plus tie ostatné motivácie, aby teda naozaj išli pracovať do toho vášho sektora. Lebo každý v podstate ste povedali viac menej, že chceli by ste tých najlepších elitárskych ľudí a teda chcete ich pritiahnuť tými tou vyššou myšlienkou, keďže nie ste iba biznis, ale či teda si myslíte, že stačí ten finančný základ? Jasné. Jasná otázka. Ja si myslím, že u nás ľudia nepracujú kvôli peniazom. Je tak, akože všeobecne povedané, keď raz budete zarábať peniaze, pochopíte, že vlastne skoro jedno, koľko zarábate peniazy, lebo vaša spotreba stúpa so zárobkami. To znamená, v podstate, či zarábate 1200, 2000 alebo 2500 eur, proste bude stúpať vaša spotreba, to je celé. Ale keď ste nútení žiť z 800 alebo z 900 alebo z 1200 eur, tak vyžijete. Čiže pokiaľ teda to nie je extrémne atraktívne finančne, tak si myslím, že nie je hlavný motív finančný ľudí, prečo pracujú v našej organizácii. Ja tam môžem hovoriť aj konkrétne čísla, bo nástupný plat u nás je nejaký 800, 900, maximálne 1000 eur a ten bežný novinár, ako keby ten junior alebo ten spravodajca sa zostane na nejakých 1200, 1500 a potom už keď sú editori alebo senior editori, tak idú o niečo vyššie. To znamená, ktorákoľvek oblasť je schopná ponúknuť atraktívnejšie platy z tých, ktoré boli tu pred nami. To znamená, ten motív určite nie je finančný. Preto som hovoril, že čiastočne je to vlastne ako keby osobnostný rozvoj, lebo v tej novinárskej práci naozaj získate extrémne veľa kontaktov a musíte všetky, tak ako ste hovorili, svoje skills vybudovať na maximálnu možnú mieru, aby ste boli úspešní. Samozrejme, viete sa zviditeľniť, nie ste no name. To znamená, toto sú vlastne atribúty, atraktivity tej práce u nás ako finančný
finančný benefit by som neoznačoval za nejakú najpodstatnejšiu časť, alebo že nehrá najpodstatnejšiu rolu pri tom rozhodovaní. Ja by som poprosil teda troška stručnejšie, lebo už som tu dostal nejaké varovanie. Ja som plánoval len stručne, že v Teach for Slovakia je v niektorých iných netradičných aktivitách, do ktorých sme zapojení, ja tu mám úplne jednoduchú odpoveď, ten plat, najmä nástupný plat po škole, má byť úplne totožný s tým, čo ponúkajú iné špičkové firmy, či už sú v médiách, v bankovníctve, kdekoľvek. To znamená, my sa snažíme mečovať, a myslím, že to trošku spomínal aj Števo, proste ten štandard, môže to byť 800, 900 tisíc eur, niečo takéto, a je úplne jedno, či ten človek ide učiť do Dobšinej, alebo ide robiť do nadácie, alebo ide robiť do banky. Proste naozaj nie je najmenší dôvod toho talenta strácať na tom, že bude musieť teraz premýšľať, že či sa vzdá tretiny príjmu, alebo nevzdá. Proste tie talenty sú absolútna priorita a nemá zmysel tie platy výrazne sekať, možno o 10 alebo 20 % maximálne. No, ja som na to podľa mňa už odpovedal, takže nemusím to nejak veľmi zdržiavať. My sme na tom o trošku lepšie ako novinári, ako štátni úradníci v tom, že ten, povedme, že máme asi o niečo vyššie platy, ale do štátnej správy chodia tiež ľudia, ktorí majú aj iné motivácie, nie len čisto finančné. Teda tá motivácia je, že chcú niečo zmeniť, prispieť, no, akokoľvek klišé to znie k tomu dobrému. Takže asi tak. My ako, keď to budem hovoriť len za IFP, si myslím, že sme konkurencie schopní, nebudem uvažovať o tom, na tej motivácii tej ďalšej, že teda ľudia sú naivní a chcú robiť dobré veci. Ale sme konečne schopní určite v prvých rokoch kariéry. Keď ste naozaj dobrí a pracujete 10 rokov, tak asi si nájdete lepšie zaplatené miesta niekde inde. Braňo? Ja by som povedal rýchlo, že pre mňa vždycky taký indikátorom na to, že či tam sú ľudia, ktorí tam dlhodobo pracujú. Keď tam sú, tak ja vždycky predpokladám, že to musí byť dostatočné na to, aby sa ľudia z toho uživili. Takže ja myslím, že u nás je to isté, že proste ľudia sa samozrejme z toho uživia. Ja poviem následovné, aj keby som mal všetky peniaze na svete, tak by som sa nesnažil platiť viacej ľuďom v tom sektore, kde ja pracujem. To kľúčové podľa mňa, ako že taká myšlienka možno, že pre vás len, že to je také, keď som počul ten termín, že kariérne podujatie, ale sme v tom sektore, že také, že alternatívny, tak ja by som veľmi povedal, to kľúčové sami pre seba, čo by ste sa mohli podľa mňa spýtať následovne, či máte dostatočný zápal pre nejakú myšlienku. To je podľa mňa to kľúčové. A buď ju máte teraz, alebo ju nemáte, možno, že ju vyvinete si akoby za pár rokov niekde, ale podľa mňa pozerať sa aspoň na taký ten typ organizácií, ktorý ja reprezentujem. Proste my máme niečo, že nás niečo baví, akoby X, a niektorí sú environmentalisti a niekto je niečo iné. A buď ten zápal máte, alebo nie. Ako treba o tom premýšľať primárne, o tom, že či chcem, mne sa páči to slovo, Števo, čo si ty použil, akože chcem v niečom prispieť. A buď som v tom, alebo tam nie som, akoby, lebo potom rozmýšľam skôr o kariére, financiách, rozvoji vlastnom a podobne, akoby, že čo z toho ja dosiahnem. Takže to by som, tak by som odpovedal na tú otázku. Super, tak ja myslím, že dobrý záver do diskusie. Ja by som teda chcel poďakovať. Tí traja ľudia, čo sa pýtali otázky, tak zastavte sa po svoju motivačnú odmenu. Chcem by som teda poďakovať všetkým rečníkom, pánovi Fulmekovi, Boledovičovi, Kleskeňovi a Kišovi za to, že s nami zdieľali svoje názory.